Šokotabáček, vždy usmiatý, milý a vtipný. V týchto dňoch však prežíva poriadny stres. Z herca a stand-upistu sa totiž stáva moderátor novej show. S pravdou von, tak sa volá formát, ktorý už o pár dní budeme v premiére sledovať na obrazovkách našej televízie. Štvoricu Kemka, Jaka, Blatinák a Miezga bude moderátorsky dirigovať tiež v premiére Šoko. Ako sa cítiš v úlohe moderátora? Tak je to nový pocit, je to také, že... Ťažko vlastne na to odpovedať, zatiaľ sa hľadám v tom. Skúsenosti pred kamerami má, no nie ako moderátor. Sú ľudia, ktorí sú veľkí profíci a je pekné ich sledovať a potom človek príde na toto pódium a zistí, že to nie je iba o tom, že vyleziem a dám. Takže dámy a páni, masívnym potleskom budeme jednotlivých dnešných, ako by som dovedal, no naozaj rozlúsťovačov. Nie, ešte raz. Má však mnohých kolegov, od ktorých jednoducho odkukáva. Ktorí moderátori sú šokoví obľúbenci? Je to určite Vlado Voštinár, ktorého vidím v inkognite. Samozrejme Miško Hudák, Marcel Forgáč, hej, to sú ústa vybavené človekom, ale samozrejme aj mozgom. A potom sú všetci, či to je Saifa, alebo či to je Pico. Zábavná show s pravdou von má ľahký princíp. Traja ľudia majú zaujímavé povolanie, či sú rekordmani. Iba jeden z nich je ale skutočný. A štyria hádači musia prísť otázkami na to, ktorý z troch je ten pravý. A poviem vám, vôbec to nie je jednoduché. Dobrý večer, volám sa Klaudia. Pracujem ako maskerka Marky. Erika Barkolová, Televízia JOJ.